A dnes som sa bol previesť na bicykli a tomto, lebo k horáku sa nemôžem dostať. Mám ho založený oleandrami a takéto smiešné video natáčam, lebo už neviem, čo by som vymyslel. Tak toto je zaujímavé, kedy spadnem. Skoro som nabúral. Dobre. To ste ešte nevideli toto. Vidíte, koľko som prešiel. Ako vidíte, tak nič nevidíte, lebo vás to nezaujíma. Ani mňa už také videá nebavia, ale mám také nápady, že by som natočil niečo zaujímavé. No a toto nie je nič moc zaujímavé. A tam je ešte neporiadok vzadu. Ten som už natáčal. Pneumatika tam je. Dobre. A končím. Lebo ledva dýcham. Už som sa narobil tým natáčaním.